Čaute ľudia a dneska vás vítam u nového videa zase z Pokémonov a dneska to bude niečo väčšie, bude to o 30 balíčkov, síce korejských, ale stále sú to balíčky. Takže ideme si to rozbaliť, čož ja absolútne neviem ako, lebo korejské mám prvý raz. Akože takto, booster box. To je pek. Ty vole. Tie sú sexy. Normálne, že tie sú sexy. Kurňa to nie. Ty vole, tak tých je dobre veľa. No, takže tu máme 30 balíčkov. Snow Hazard a moja karta dneska, čo budem chcieť rozbaliť, je taký Tyranitar. Dobre. Dobre, tak ja si myslím, že by sme sa mohli vrhnúť na prvý balík. Kurňa, tieto nejdu vôbec rozbať. Neviem, či tu je voľaký kartrik. Pozrieme sa. Takže kartrik tu není. A hneď mi padla takáto pekná EX karta, ktorú si dáme samozrejme do obalu. Tak dáme tu to. Druhý balíček. Si predstav, že by mi teraz padla veľká SAR-ková karta. Co by som na to musel rozbaliť? Počkaj, by som tu mal mať niekde nožničky. To sú... To by zo mňa predal. Aha, už viem čo. Počkať. Takto, ja si ich rozbalím 3, 5 naraz. Dúfam, že nerozstrihnem veľkú kartu. A teraz by tam bol iba ten Tyranitar a ja ho rozstrihnem. Tieto karty radšej nebudem posielať do PSAčka. Tak. Ešte to. Potom si to už dáme klasicky. Len som to chcel vyskúšať. Dobre, môžeme. Takže psík, monkey, neviem, potion, vtáčik, takto. Tak. Monkey, to je z prvej 150, myslím. Holo. Ďalej, poďme. Ďalšie holo, Mimikyu. To poznám. Trainers. Už dlho tu nebol žiadny hit. Si by som mňa predal za 5 balíčkov 0 hitov. Ach jaj. Tak z prvého balíčka dostajem one. Hneď X kartu a z ďalších 5 dostajem veľké hovno. Ťažko sa to rozbaluje. Toto je môj najobľúbenejší Pokémon. Dobre, už to budem len takto po jednom rozbalovať. Ďalšia EX karta.
banky. Holo iba. By to malo mať toto, no. Yes, tá je pekná, tá je sexy normálne. Dobre, vyhľadám si cenu. Kurňa mi to tam nejde dať. Konečne. Dobre, hneď som tu. Shit. Čo už? Tak, strihnem to. Tak, teraz som tu a tá karta má hodnotu okolo 20 eur. Čiže to už sa mi skoro vrátilo. Tak. Ďalší. Tento na schvál. Tak. Teraz mi tam páňa ten larvy, ten tyranitar, ktorého tak strašne chcem. A chcel som si ho kúpiť v PSAčku ohodnoteného už, ale zistil som, že stojí veľa. To som na... Nič. Ja to budem tak ostrihať. Napíšte mi do komentárov, čo mám na budúce otvárať, jakú sériu. Môže byť aj korejská alebo japonská. Proste. Ja ju kúpim, skôr teda objednám, rozbalím. Slovky. Bo jak sa volá? Yes, ďalšia X karta. Dobre, tu si dáme tiež do slivu. Tak. Teraz tento balíček, ktorý som si chcel nehať, ale nenehám. A tento rozbalím ručne. A mal som si ho asi nehať, tam asi nič nebude. Ešte docela dosť balíčkov. Ďalší balík Snow Hazard. Tu je ďalšia SR karta. To není ten tyranitar. Ale môže to byť niečo lepšie. Neviem, akú to má cenu. Ale počítam, že to bude mať dosť veľkú cenu. Ty kokos. To je lepšie normálne, ako keď sme otvárali spolu tie
ten Elite Trainer Box. Už toto tam nezmestí. Budem to musieť vyprázdniť. Aha, ja tu mám ešte takto neotvorený. Tomto nič nebude. Manky. Holo iba. Ja nechápem ľudí, ktorí môžu otvárať 300 balíčkov denne. Ja tu umieram, to som ešte ani neotvoril tých 30. Oh shit, teraz neviem, či som neprestrehol karty. Dobre, vypadá to tak, že nie. Urobíme to zase takto, koľko to je? 1, 2, 4. Dobre. Tak. Tak. Musí tu byť aspoň Tak jednu kartu už som si odhalil. Holo. Nevadí. Tak. Aspoň jedna karta a už uvidím. Dobre. Jedna. Tu si dám tak, zatiaľ túto, potom ju dám do slivu. Dobre. Slívy, kde si? Tu si. Kurňa. Mne tá karta vpadla. Dobre, už to vyprázdnim. Ďalší balíček. Dobre. Oh shit. Málo vidíte, počkajte. Dobre. Nebola to tretia karta toto? Čo? To boli 2 hity, kokos. Yes. 2 hity, yes. Spolu takú Takže 2 slívy budem musieť až vyťahnuť. Podľa mňa, keby som otvoril 3 Elite Trainer boxy anglických, tak by mi toto všetko nepadlo. Dobre, môžeme ísť na ďalší. Holo. Prosím, nech tam je nejaký hit. Kurňa. Tri, 4. Tak ale ja myslím, že toto je dobrá karta. Ale až moc. Ty kokso. Toto je, myslím, že až moc. Dobre, SAR-ko ďalšie. 3 SAR-ka za 1 booster box. Neviem, či to dobre. Keby nie, alebo áno. Neviem, ale podľa mňa to bude dobre. Za ten Elite Trainer box, čo som minulé otváral Temporial, tak mi padlo hovno. No, jedno SAR-ko, pár EX kariet. Full karta, myslím ešte. Ale nie som si presne istý. Nezostalo tam ešte. Niečo posledný.
Pardon, predposledný vlastne. Takže ja som úplne zabudol. Ja tu mám ešte bokom odložený. Mi padol na zem. To nejde. To čo má jakú fóliu postihnutú tentony? V tomto bude ten tyranitar. Toto neišlo otvoriť. Tam bude len holo. Dobre, môžeme ísť posledný. Prosím, ja ťa milujem. Vieš, čo si na teba nakreslím? Rúžovou. Tak to dám očko. Ktoré zmažem. Tu sa mi to nepáči. Ktoré zmažem, lebo sa mi to nepáči. Ja mám teraz rúžové one, proste, že to ma nenapadlo. Čo už? Ja som omylom videl SAR-kovú kartu. A môže to byť Larvitar, lebo to bolo Last Pack Magic. Poď, prosím, Larvitar. To môže on byť. Není to on. Alebo možno je to SAR-ko. Nie! Škoda! Čo už? Fulartík pekný aspoň. Neviem, či si aj takto je to. Dobre. Čo už? Ale dobre. Som spokojný docela až na to, že mi nepadol hen ten čavo. Dobre, teraz si dáme promerádu. Skôr premerádu. The best card. Škoda, že mi nepadol ten oný. Na budúce si kúpim korejský oný. Booster box, ale Obsidian Flames. Dobre, takže prvého tu máme takéhoto Hypnocha, alebo také vlačo. Viem, že je to evolúcia alebo niečo, ale toto je veľká divná karta a pekná. Ďalšia EX karta. Ďalšia. Aj tu je sloník. Čo? To som si až teraz všimol. Toto bude drahšia karta trošku. A tento je to isté, čo toto, lenže to je full art verzia. Dobre. Teraz tu máme takéhoto týpečka. Bože, ja vám ešte napíšem ceny. Potom tu je myš. A ešte tu je takáto ona. Škoda, že mi nepadol ten oný Larvitar, alebo jak sa volá. Sklamal si ma boxík. Ale sklamal, ale zároveň nesklamal. Dobre. Takže Skibidi nám povie ahoj, že? Ahoj. A uvidíme sa u ďalšieho videjka, ktoré bude neviem kedy. Naschle.